Takže čaute ľudia, vítajte pri mojom ďalšom videu, je tu Pixel Foxy a teraz hrám One Block Challenge. Takže teraz tu budem hrať One Block a nechápem prečo už mám nástroje, ale dobré. Ale inak mám všetko, asi. Áno, mám. No takže ľudia, dúfam, že sa máte dobre. Ukáž? No dobre, rozbijame. Ne, prečo sa mi to iné? Toto nechápem. Nie. Tak. Možno, že by sa mi zmenila toto. Ovca? Dobre. A to mám nedržať. Nevedela. Opa, nie, moje meso! Fú, to som mala jediné šťastie. Normálne. Ukáž? Dobre, to použijeme hlinu, aby som sa zase vystavila hore. Tak, takže to nemôžem rýchlo. Tak. Nie! Ešte pár blokov. Dobre, mám tu takúto hlinu a piesok. Ne. Ja mám tu divnú hlinu, dobre, aj tak využijem, tak si tak. Dobre, to som myslel. One Block Challenge. No takže ľudia, skúša to. Čus. Tak ja už idem si asi postaviť nejakú tú ohradu. No, nemám z čoho, tak idem postaviť sleby. Najprv. Asi tak. No. Takže ľudia, dúfam, že sa máte dobre a keď chcete viac takýchto videí z Minecraftu alebo One Block Challenge, tak dávajte like a odber a napíšte komentár, samozrejme. Takže tak. Takže to si dáme takto sem. Tak. A ideme s týmto robiť. Takže tak. Ne! Do riči som sa zšubala. A čo tam je? Jaj? Dobre, som sa zlokla, že nedostanem späť svoje veci. Tak. Tak. Sústredanosť. Tak, dobre. Zatiaľ už toto máme. A sorry, kurá, ale... Dobre. Mám kurácie mäsko. Pekný skin nejaký. Obyčajný. Aha. Dobre, takže už tieto veci si tu môžem vyrobiť. Dobre, ešte potrebujem trošku kamene. Treba to... No, tak. Ne! Toto neviem, ako sa mi mohlo pokaziť. Dobre. Ty kokos, to sa mohlo mať túto sapling, ktorý ti... No nič. Dobre. Tak, dobre. Uhlie mám. Konečne, niečo nové. Premeníme na lopatu. Money. 10 000. Zajímavé. No, I mean, fiber, what do you mean? Dobre. No comment. Krava. Ty kokos, krava. Opa. Sorry. Bye, krava. Dobre. Pavúk. Ale tak tomu nechápem. Papa. A ja som mohla mať pavúčinu, keď tak už. Šopkozmos. Ukáž? Takže skúsime či to. Shop? Dobre, One Block Shop, dobre. Fúha, real estate listings. Nechápem. Coin shop. Check. This stuff. You can place this block and infinite. Chápem.
Dobre, ja chcem. A už nám celkom aj zapadá slnko, čo nie je dobré úplne. Ale teraz sa budú spavnúť aj príšery. Dobre. Vypadni! Dobre. Mám. Neviem prečo to... Dobre. Ideme takto. Aha. Takto. Ideme ďalej. Kopať. Šestka! Čo som dostala? Len toto? No dobre. Ale počkaj, ja mám vlnu? Ukáž? Vlnu mám? Mám iba jednu. Super. To je, že best. Ale dobre, lepšie ako nič, takže tak. No ľudia, bude jedna premiéra jednej hry, hororovkou. No, neviem, či to je teraz hororovka, alebo proste normálna, obyčajná hra. Takže bude premiéra dneska, alebo zajtra. Takže neviem. To si deláš prdel. Tak, dobre. Takže bude premiéra. Takže potom... húbka. Takže bude premiéra, takže prosím sa neviem, chodte. Prosím, ďakujem. A za 500 odoberateľov, alebo za 500 odoberateľov budeme mať face reveal, takže odhalenie. Break your envelope 50 times. Takže za 500 odoberateľov bude odhalenie a za 510 odoberateľov vám povieme naše tajomstvo z Pixel Vault. Takže dávajte odber. Ja som to zabila. Kamo. Dobre. Dobre, tak ideme sem, ideme vykraftiť sleby. Tak to sa mi zdá. Nie. Ja som teraz zabudla, ako sa robia sleby. Takto? Ukáž. Dobre, som dobre vedieť. No takže, berem a urobím si už plošinu. Konečne. Nie. To nie je dobré. Ani som sa vypočítala tak. A to som dostala... čo to je teraz? Dobre, nevadí. Ne, Doriti. Toto som nechcela spraviť. Dobre, ideme takto. Dobre. Ja to nedávam. Tak. Hlavne... Ne! Doriti, ja som spadla. No nič. You are back on your Island. Dobre, tak ideme. Tak. Tak a tak. Dobre vedieť. Dobre sa vám dajem. Ak máte radi Justina Biebera, tak dávajte like a píšte koment. Ďakujem. A aj za tých 500 odoberateľov by som bola fakt rada aj z Pixel Vault. Takže s tým by ste nás podporili aj pomohli. Ideme takto. Ja si to takto vždy ohraničujem, aby som vedela, že ktoré to je. Dobre, budem to radšej všetko kopať s týmto. Iron! Konečne! Konečne niečo normálne. A liste. Čus! Ja som to zabila. Tak, dobre. Takže, čo mám tu ešte ďalej robiť? Len kopať a kopať. 3, 2, 1, bomba! Dobre. Reach level 5 in the hunter job. Čo? No. I'm your mother, you listen to me. Dobre, nesadám. Turn around. Čo? Nechápem. Dobre. Diamant! Are you kidding me? Prečo?
Kamo, mne teraz padol diamant a ja to neviem dostať. To si robí srandu. Snáď. To ako na schvál. Že keď budem mať vylepšenie, tak to nebudem mať potom. Dobre. Alkobe! Čo mám plný inventár? Jo, mám. Čo to mám? Helma! Dobre. Škoda, že to teraz nemám zobrať. Ja si asi dám Česku a tam si to všetko odložím. Jediné. Alebo nemám lepší nápad. Tak. Užijeme vodu. Tak. A teraz to zhodíme všetky potrebné veci. Nie som moc úplný pro v Minecrafte. No to, lebo už Minecraft hrám po dlhšej dobe. Ne, do ryti. No. Tak, a špongu si asi nechám. Takže lezeme hore, tak, dobre. Mne sa vrátil ten kvet. Ja to môžem. To som si až teraz všimla, že to tam je napísané do ryti. Ja som taká slepá. No nič. No. Bohužiaľ to je. Ach, nemôžem teraz už natáčať, lebo to má trošku menší problém. Takže tak, prečo zakopem všetko so sekerou do ryti? Iron, dobre. Už druhý, ešte posledný iron mi chýba. Posledný. A ja som potom mohla vypraviť iron na pickaxe a potom ja som mohla vykopať diamant. Diamant, tak, nie diamant. Jezu, dobre, ja som sa zachránila s tou vodou, ty kokos. Som sa že úplne zachránila. No nič. Ideme ďalej kopať. Sherry lady. Yes, iron! Dobre, mám kamene, dobre mám. Takže idem možno na crafting table. Ideme vyrobiť si furnesku. Baketku dáme sem. Takže a sem dáme upiec si irony. Yes, no teraz máme asi trošku svetiel. To som rada. Mňa strašne štve, že tak to robím, tam to potom zvykne niekedy seknúť, tak ako teraz napríklad. No čo, už nevadí. OK. Čo? Opa. No nič. Pardon za to, že som tichá, ale proste inak odoberáte kanál Pixel Wolf, teda Pixel Wolf a Pixel Fox a potom kanál Pixel Foxy, čo má 26 odoberateľov, lebo ja mám náhodou 2. Čo má 24 odoberateľov, ten kanál. Takže villager. To si ťa musím nechať. Ja si ťa proste musím nechať. Dobre, dobre, tu mám ešte slabý. Ja teraz nepotrebujem. Ideme toto postaviť, aby som sa potom tu mohla uväzniť. A som potom mohla mať villagerov. Chápete? Že? Ďakujem. Takže, tak. Dobre, toto som že ďačná za toto. No, poďte. Nie, tam sa nejde. Ono k tebe budem dávať aj zvieratá. Neviem. Dobre, zatiaľ tu mám takéto ohraničenie. Zatiaľ. Takže potom to musím ešte nejako vymyslieť. Ale chicken. Bye. Dobre. Ja neviem, prečo celko teraz našla s týmto.
Dobre, toto bola, že moja ďalšia záchrana, to som rada a prší. Dobre, neviem. Dobre, to sa mi páči takto, keď prší. No takže ľudia, neviem, čo mám hovoriť už proste. Bohužiaľ. Tak, teraz toto a toto a celkom toto. No nič. Takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, za 500 odberateľov bude odhalenie a za 510 vám povieme naše tajomstvo. Opa. Prepáčte aj za toto, som sa tiež zlakla úplne. Takže prepáčte za to ešte raz, takže za 500 doberateľov odhalenie a za 510 bude vám povieme naše tajomstvo z Pixel Wolf. Takže čaute.